Takže vážené dámy, vážení páni, tradícia medzinárodných sympózií Plenér Liptov pokračovala v tomto lete svojím 3. ročníkom. Súčasťou každého sympózia je aj záverečná prezentácia jeho výsledkov v podobe súhrnnej inštalácie prác a hodnotiace slovo zo strany výtvarného teoretika. Podotýkam, že v žiadnom prípade tu nemá ísť o nejakú klasifikáciu autorov. Máme vždy na mysli hodnotenie sympózia z hľadiska naplnenia jeho cieľov a zámerov. Nie je náhoda ani vec rozmaru, že keď sa človek ocitne ďaleko od domova, začne vyhľadávať krajinu, ktorá sa nápadne podobá krajine jeho rodiska, v jeho rodisku. Pohľad na podobný typ krajiny v ňom vyvoláva vnútorný pokoj a pocit bezpečia.